Velebím ťa, Pane, že som z Tvojej štedrosti prijal Janku za svoju manželku. Velebím ťa, Pane, že som z Tvojej štedrosti prijal Roberta za svojho manžela. Velebím ťa, Otče, že si dobrotivo stál pri nás v šťastí i v nešťastí. Prosíme ťa, pomáhaj nám verne zachovávať vzájomnú lásku, aby sme boli dobrými svetkami milby, ktorú si uzavrel s nimi. Aby si všetci kresťania uvedomovali, že ich jednota je podmienkou účinnejšieho hlásania evanjelia, prosme Pána. Obnov, Pane, vernosť svojich služobníkov. Aby vedúci predstavitelia národov svedomito plnili svoje poslanie a nezabúdali, že pravým vládcom nad životom a smrťou je sám Boh, prosme Pána. Obnov, Pane, vernosť svojich služobníkov. Poďakovanie za 10. rok manželského života. Obnovovanie vernosť svojich služobníkov. Bože, v Tvojom poriadku má rodina spoločenstvo pevný základ. Milostivo vypočuj prosby svojich služobníkov, Roberta a Janky, aby si ich ochraňoval a tak, aby ťa bezprestane chválili v radosti Tvojho domu, skrze Krista, nášho Pána. Amen. Exalta